Dobrý deň. Čo je základom úspechu cvičenia divokej husy? Keď hovoríme o dýchaní, musíme hovoriť o plúcach aj o vzduchu. Keď hovoríme o aute, musíme hovoriť aj o benzíne alebo nafte. A keď hovoríme o qigongu, potrebujeme hovoriť o energii. Pretože energia je všade okolo nás, aj my sme energiou. Tento pojem nech znie akokoľvek ezoterický, akokoľvek mystický, na tom vôbec nezáleží, pretože tento pojem je absolútne praktický a veľmi použiteľný do každodennosti. Takže aj my sme energiou, energia je všade okolo nás a dokonca najnovšie vedecké výskumy ukazujú, že aj tá najtvrdšia hmota sa skladá z pohybujúcich sa atómov, z pohybujúcej energie. Takže všetko okolo nás je energia. Aj vo vašom dome máte elektrické káble vo stenách. V týchto stenách, ak nie je elektrická energia, môžete robiť čokoľvek chcete, budete mať doma tmu, pretože nezasvietite si. Žiarovka aj vypínače môžu byť v poriadku, ale ak tam elektrická energia nie je, tak je tma. A ak v našom tele nie je energia, tak naše telo zomiera. A základom qigongu divokej husy je harmonické prúdenie energie. To sa deje pôsobením zemskej energie a pôsobením nebeskej energie. Zemská energia zabezpečuje napríklad aj to, že na jar všetko pučí, bujne, rastie, kvitne, a nebeská energia zabezpečuje okrem mnohých iných vecí aj to, že môžeme dýchať, že vtáci môžu lietať a podobne. Takže všetko tu má svoje miesto a obe tieto energie, teda zemská a nebeská, sa praktikovaním qigongu, keď cvičíme qigong divokú hus, v nás spájajú do tzv. Vnútornej energie alebo vnútornej čchi. Deje sa to hlavne pohybmi tela, pretože každý jeden pohyb v divokej husi je navrhnutý tak, aby buď prijímal energiu zvonku, alebo vydával energiu z nášho tela, teda tú statickú alebo stagnatickú energiu, alebo ju skoncentroval, alebo ju vstrebával, harmonizoval. Takže na základe určitých pohybov, ktoré my vykonávame, keď cvičíme divokú hus, sa táto energia nebeská a zemská v nás harmonizuje, zhromažďuje a kultivuje. Keď robíme ďalšie pohyby, vedieme tú energiu do všetkých orgánových dráh, konkrétne do 12 orgánových dráh a do 4 mimoriadnych dráh. 12 orgánových dráh slúži ako nejaké dopravné tepny alebo nejaké diaľnice k našim fyzickým orgánom, k plúcám, srdci a podobne. A 8 mimoriadnych dráh slúži ako určitá zásobáreň energie. Ak sa napríklad prelaknete, tak vznikne to, že vo vašej dráhe močová mechúra zrazu je veľmi málo energie. Ale ak ste zdraví, teda ak vašich 8 mimoriadnych dráh je plných energie, automaticky sa z týchto mimoriadnych dráh doplní energia do dráhy močová mechúra a všetko je v poriadku. Problém ale nastáva, ak sa prelaknete, energia sa vo vašej dráhe močového mechúra zníži a potrebuje byť nejako doplnená, ale rezervoár vašej energie je prázdny. Vtedy nastávajú problémy, dlhotrvajúce chronické ochorenia a podobne. Práve qigong divoká hus všetko toto rieši, podporuje a oživuje, jednoducho doplňa energiu do týchto energetických rezervoárov, uvoľňuje bloky v našich energetických dráhach a oživuje, harmonizuje energiu. Buď ju doplňa, buď vydáva dáva von z tela určitú stagnatickú energiu a doplňa čerstvú. Takže qigong divoká hus je skutočne komplexný ozdravovací, oživovací systém, ktorý pracuje na základe energie. Pracuje tak, že my vykonávame určité pohyby v kľude, v nejakom pokojnom nastavení a len si kľudne cvičíme, len sa koncentrujeme na to, čo robí naše telo.
ale o energiu sa nemusíme starať. Ona si prúdi tak, ako presne má. Ona si prúdi na základe toho, ako to máme my tu v našej hlave, či sme kľudní, pokojní, sústredení, ako to máme tu v našom srdci, aké máme kvality ako osobnosť a na základe toho, ako my máme skoncentrované telo a mysel.